Zdravíčko dámy a páni, ja som Slážo, som je tu dneska sámko. Skoro som vylial pohár. A vítam vás pri ďalšom podcaste s názvom Typical Sunday. Prečo je strašidelná nálada dneska? Lebo je Halloween. Aha. Není Halloween, ale je... Dajme si sem volaku onu, tekvicu. Máš tekvicu? Nemám. Máme tekvicu. Dones jednu. Sámko, dones jednu tekvičku, ja zatiaľ napijem vody. To je super voda. Daj ich tu, dáme ich k mikrofónu. Dáme, však jasné. No poď. Tak. Oktobrový Typical Sunday sa môže začať. Yes, to je super. To je pekné. To je ale dekorácia. Sme si to tu vydekorovali. Pre tých, čo počúvajú, tak som Sámko donesol 3 tekvice zo spoločenskej miestnosti, ktoré kúpil originálne Evžen ako dekoráciu. Kúpil iba 3. Neviem, prečo nekúpil viac. Asi nemal love. O čom sa dneska budeme baviť, Samuel? No dneska sme sa rozprávali o tom, že téma bude sny. A všetko možné. Tak, sme sa vlastne už minulý podcast bavili. Toto je taká zaujímavá téma, o ktorej by sme určite vedeli veľa rozprávať. Takže začneme s nami, ale ako to tak býva, určite to neskončí s nami. Takže sa môžete tešiť na horziaké, bars horziaké, šulimuli, Halloween. Samo zabudol rozprávať, ľudia. Zjedol som tekvicu. Samo zjedol pokazenú... A tieto pipíky by som mal dať nejak... To vyzerá ako labute, he? Daj to preč, lebo budeme demotizovaní. Budeme demotivovaní. Prečo sme začali? Vôbec neviem. My sme boli úplne nafetovaní teraz. A nie za zemi rozprávať, ale ja viac ne. No, ideme sa baviť proste o snoch. Môžeme vám porozprávať nejaké naše sny, môžeme porozprávať o tom, čo si o snoch ako celkovo myslíme. A že či... Sny ako také sa dajú brať ako len, že možno vám niečo chcú povedať tie sny, alebo že možno vám niečo predpovedajú tie sny, alebo či sú sny len vlastne také spracovanie podvedomých vecí, ktoré sa udejú za deň, za týždeň, za mesiac. Hej, no, môžem sa o tom veľmi... Ty neveríš tomu, že ti sen môže niečo predpovedať? A ty neveríš na nič, Boha, neverím na nič, čo je iba také, a čo ak? Ale keď tomu veríš, no ja napríklad verím v sny, lebo ja aj snár. Ja verím v sny a ja ich mávam. A ja aj mám a mŕtve snu, a niekedy tie sny sú fakt také, že... Sny sú skutočné, sny existujú reálne. No ja, no tak a čo... A vieš tam, že tie sny väčšinou trvajú... Vieš tam, že tie sny trvajú väčšinou, že 2 sekundy? Áno, sny sú hrozne krátke. Že ty máš pocit, že snívaš doma hodinu, ale to sú len proste tých pár sekúnd predtým, než otvoríš oči a zobudíš sa. Človek sníva počas REM sleepu, ne? Mám taký pocit. Neviem, čo to je. Pardon, nemôžem grgať, zabudol Rapid som. Rapid eye movement. Počkaj, sleep. Pardon. už ťa upozornili, že si na to. Ešte s tou kapucou to bolo lepšie a je mi to fajn, takže... Ale nebude tak ma nikde nebude vidno. Mám piči. Čo? Zenoj gangster. Počas REM sleepu človek vlastne sníva, to je vtedy, keď sa ti mykajú očka. No ale tak to je pred zobudením tesne, nie? No áno. Alebo pri zaspávaní. To je jedno štádium pred zaspávaním a pri zobudzaní. To je halus. Stalo sa ti niekedy, že si došiel zo školy unavený a proste si len tak na chvíľku zdremol a niečo sa ti snívalo? Neviem, možno, ale asi to nebolo, ne, asi ne, myslím, že takto ne, sa mi to nestalo. Ne, to stalo párkrát. Ja som sa jedine v noci zobudil. No my rozprávame viac o spánku, jak o snoch teraz, takže skôr. A tak sní, a tak spánok je súčasná, chápeš? Jasné, bez, čo? No akože je to súčasná sná, že bez spánku by sa ti nemohlo nič snívať, ne? Hej, to je pravda, dobre. Čak áno, tak sme začali spánkom, tak jak začína každý sen. Áno. Perfektné. Keď chcete snívať, musíte najprv spať, ľudia. Inak to je dobrá rada, ľudia. Ak by ste chceli, aby sa vám niečo snívalo, tak si dajte citrón a choďte spať. No, to som sa chcel spýtať, lebo veľa ľuďom sa napríklad nič nesníva, lebo sa im niečo sníva, ale hneď ak sa zobudia, tak si to nepamätajú. Mne sa moc nesníva. Mne sa práve že mega sníva, ale často sa mi stane, že hneď ak otvorím oči, tak to zabudnem. A že vraj, neviem, či je to povera, alebo že vraj, keď sa pozrieš pri zobudení do okna, tak vtedy to zabudneš. Ale ešte nemám to otestované. Ešte som to neskúšal. Hej, to znie ako totálna pičovina. Takže to je... Tvoj mozog je, že... O môj Bože, čo to bolo za im... Ohej, okno. No áno. Už neviem, o čom to bolo. No áno, lebo vieš, proste... Okno, cez okno vidíš veľa vecí. Je to také okno do diaľky, vieš, a... Zabudneš to. Vyfúžiš ti to z hlavy. No, dobre. Ja som počul, že keď sa ti snívaš kardy sena, prejdeš pod oným, pod...
pod... Pod strechou? Pod mostom? Nie, nie, pod rozloženým rebríkom, tak v noci dojde Satan a vojde ti do zadku. Neviem, ja som už... A ešte som neprešiel cez rozložený rebrík, teda popod neho. Ja, hej, niekoľkokrát. A stalo sa ti, došiel Satko? No, nej, došiel. To si mal, nechcem teraz, ďalej, nechcem vedieť ďalej, čo sa ďalo, keď došiel. Lucifero. Došiel len vo sne, to je v pohode. Vo sne to nie je také zle. Luciano došiel. Dobre, skôr takto. Ja si skôr sny spájam s desivými vecami vždy, lebo mne sa snívalo väčšinou z lesny. Jak... Z lesny v čom? Že nemáš kam ujsť? No, strašidelné alebo... sny. Čiže, že alebo... niekto niečo ťa straší? Alebo... Hej, ale v poslednej dobe akože mne sa desia také desivé, zvláštne filmy, alebo veľmi také príbehovky, jak film, keby sa mi sníval. Uh-huh. Ale nie sa teda niekto, čo popisuje také úplne hovadiny, to nie, alebo že úplne pozitívne nejaké dobré sny. Lebo keď ja som v živote nemal žiaden vlhký sen, alebo nejaký sexy sen, ani erotický. Nikdy v živote. Nikdy sa mi... Najbližšie, čo som prišiel, bolo to, že som bol v nejakej miestnosti s nejakou babou, ktorú som vedel, že niečo to nechce. A to neviem, či nebola nejaká štetka iba. A celé červené to tam bolo, vieš, a iba, že oh shit, a zabudol som sa. To je halus. Nikdy v živote som mne nemal sex vo sne. Mne sa veľakrát stalo, že som mal sex vo sne. Stalo sa mi to určite. Hej, no. Určite sa mi sex som určite veľakrát. Nikdy nemal. Možno, neviem, niečo. Možno sa to nepamätám poradne, ale nikdy som nemal také niečo. Mne sa najviac snívajú sny, z ktorých som na druhý deň potom veľmi zničený. Že sú až také moc reálne a moc také metúce. A veľakrát sa mi, napríklad niektorí ľudia mávajú také sny, že nevidia sami seba, vieš, ako keby, že sú z prvej osoby, že normálne, ak teraz ty si, tak sa sníva, ale mne sa snívajú sny, že vidím sa z tretej osoby, hej? Že som ako keby niekto iný, kto ma sleduje, chápeš, že nevidím, nesníva sa mi ten sen ako teraz, že proste vidím svoje ruky, nohy a tak, hej. Ale sníva sa mi ten sen, že vidím sa buď zozadu, alebo z boku, alebo spredu, vieš, že ako keby ja som bol proste, ako keby ja som bol kamera, a vnímal som sám seba ako proste nového, nejakého iného človeka. Nie, takže tvoj mozog, Matej Slažanský, sa pozerá na... Hej, na, hej. Na mename Selassieho ako na úplne inú osobu, iba že nie. Dá sa povedať, ale... Ja iba, že to, vieš, keď už ti sny naznačujú niečo. Však povedal si, že tomu neveríš. Však ja som to povedal len preto, lebo si to ty myslíš. Vieš, akože nie, no jedno, super, tak teraz som mal depresiu doma. Výborne, tak môj mozog už rozdieluje dve osobnosti a ja vlastne nie som ten, čo som. A čo keď sa naozaj iba sledujem? A čo keď ani neexistujem? Čo keď je toto celé sena, ja som niekde v kome? Aj nad tým som niekedy už rozmýšľal. Že keď sa zrazu prebudím a budem mať 13 rokov a proste zobudím sa v nemocnici a toto všetko, čo som zažil, je len sen. A mal si niekedy taký pocit, že si v sne? Mne sa to často stáva. Raz, nedávno som mal taký pocit, že... Lebo som bol rozospatý hrozne. Uh-huh. A bol som v škole a viem, že niečo divné sa dialo. Viem, niečo, čo bolo také, že... Sníva sa mi to. Potom som sa zamyslel iba na chvíľku, že najvšie v pohodičke. Ale na chvíľu som reálne veril. Počkaj, ja som išiel v električke a neviem, či náhodou nejaké sirény neboli a nejakí policajti išli s nejakou sanitkou, vieš. A nejak mi to prišlo divné, uh-huh. že akože bol som rozospatý, ale som videl, že tam sú a pomaly išli, vieš, nerýchlo, hej. Ale mali zapnuté húkačky, tak aj iba, že to je také divné, že nespím náhodou a potom som zistil, že nie, musel som to ísť do školy. Mne sa to stáva väčšinou, keď je veľa ľudí okolo, uh-huh. Alebo keď je strašný taký ruch, vieš, napríklad keď si v reštaurácii a proste zozadu počuješ len, že rozprávaš sa s človekom, uh-huh. S ktorým si na obede alebo uh-huh. Na večeri, ale viac ako keby vnímaš ten príbor a ľudí, ktorí rozprávajú, ale nerozumiem tým ľuďom, lebo by som sa musel započúvať do štyroch skupín zvlášť, ale proste minule sa mi to stalo, že sme boli s Betkou na obede, niečo sme sa rozprávali a úplne som zrazu sa zastavil a tak som sa započúval a úplne, že ty kokos Betka, že mne to úplne príde, keby som bol vo sne. Mm. Je to taký úplne divný feeling, vieš, že taká zvláštna atmosféra zrazu príde okolo teba, neviem, či sa vám to niekedy ľudia stalo, ale určite. Si skúste si to, neže zamysliť sa nad tým, ale skúste si to uvedomiť. Tak, to je najdôležitejšie, uvedomiť si to. A vieš, že sa mi ešte napríklad niekedy deje, že sa mi sníva nejaký sen a v tom sne je napríklad nejaký úsek, že neviem, ten sen sa odohráva niekde v lese alebo niekde na sídlisku alebo mm-hmm. Tak. A stáva sa mi ako keby taký, neviem, jak to povedať, že to flashback, alebo taký, tak by som to nazval, že taký flashback. Minule som išiel v autobuse, to bolo už trošku dávnejšie, ešte som v autobuse a tak som kúkal normálne na paneláky, vieš, tu som išiel na dlhých dieloch a teraz zrazu som prešiel úsekom a to bola fakt, že sekunda alebo dve
A jak som prešiel tým úsekom, tak sa mi hneď vybavil sen, ktorý som ako keby, neviem, nejako spojený s tým dvojsekundovým úsekom, vieš. A hneď sa mi vybavil... Zavrie deja vu, ne? Nie, deja vu je niečo iné. Deja vu je ako keby, že máš pocit, že si to už no, zažil. Mne sa každé deja vu zdá, že sa mi snívalo, nie že som ho fakt, zažil. Mne sa práve, že každé deja vu zdá, že som ho zažil a potom mám rozdielny ešte tento flashback, alebo ako to nazvať, kedy sa mi proste vybaví nejaký krátky úsek z daného sna. Aha. Lebo ja som myslím, že... No ja z 90% mám pocit pri deja vu, že sa mi to snívalo, nie že sa mi to fakt stalo, hej. Takže ja mám pocit, že presne toto som už videl. Nie, že som to zažil, ale že som to videl a vo sne som to videl. Práve, že mne sa príde... A väčšinou je to pri veľmi dôležitých životných... Toto je tá najdivnejšia fakt vec. Hej, že vždy to je pri takých situáciách, kde naozaj je to dôležitý deň alebo niečo sa deje, čo môže zmeniť môj život. Mm-hmm. Že v nejaké... Bolo to strašne často napríklad vo vzťahoch sa mi toto stávalo. Mm-hmm. Že bolo nejaký deň a niečo sa stalo a potom zrazu mi prišlo totálne deja vu, že ale však toto sa už stalo, ty kokos, že to som sa mi snívalo o toto. Mm-hmm. A neviem, a to bolo weird, to je trošku weird také, že mám pocit, ako by som znova prežíval, vieš, a väčšinou je to taký ten len hociaký random moment, no, toho, nie je to, to akurát býva väčšinou, ten... Ale ja mám z deja vu také zvláštne obdobia. Mm-hmm. Že mám obdobie, kedy sa mi to pol roka nestane a potom mám obdobie, kedy za týždeň mám deja vu 2-3 krát. Niekedy je krátke, niekedy je mŕtne dlhé, fakt, že som mal fakt, že neviem, 10 sekundové, 15 sekundové deja vu a proste už mi to prišlo úplne také, že what the fuck, že... A ja vždy pri tom deja vu mám ako keby úplne také nutkanie povedať a urobiť to, čo bude nasledovať, že ako keby som vedel, čo bude nasledovať, ale proste nikdy to ako keby nestihnem povedať, vieš, že... Že ako keby mám taký nejaký blok v hlave proste, že viem, čo sa stane, urobím to, ale potom si až uvedomím, že what the fuck, ale to som mal práve teraz urobiť. A presne teraz som sa mal toto seba spýtať, hej, a teraz sa ma Betka niečo pýta a ja na to teraz odpovedám. A úplne som z toho, že pomoc, prosím, nechajte ma na pokoji. A vieš, čo to vlastne je deja vu? Teda, čo si myslia, že to je? No daj. Že to je proste obyčajný lag v mozgu, že tvoj mozog si... To bolo tak, že tvoj mozog... Prečo si to nenájsť, ja, keď no, máme tú možnosť? Ale môžeš to povedať. Teraz aby to dávalo zmysel, lebo som nad tým nerozmýšľal moc, ale viem, že je to tak, že tvoj mozog nejakú informáciu spracuje skôr ako tvoje ako vedomie... Stane, nie, tvoj mozog spracuje tú informáciu skôr ako tvoje vedomie zistí, že sa to deje, takže a keď sa to dozvie, tak už tú akoby informáciu má. A preto si takže myslí, si myslíš, že sa to už zažil? Stalo, len to sa, len to, ty si bol ve vedomí, bolo pozadu. Jaký mančpak, že bolo proste strašný pozadu. Vieš? Hej, chápu, to je, ako keby sa ti do kompu si omylom dal dvakrát paste proste. Hej. Že dáš to tam a zrazu ti to vypíše, že chcete to ešte raz a ty, že ja som to tam len raz dal, ale v realite proste ti to omylom dvakrát tam pastelo proste. Že chcete to nahradiť ten súbor. Že, lebo už tam je. A ty si myslíš, že si ho tam prvýkrát dal, ale v realite to len v tom momente sa stalo. Oni. Deja vu. Chyba. Z francúzštiny doslova už videné. Mm. Vyslovené deja vu. Označuje v psychológii jav, tiež nazývaný paramnézia, kedy má človek z ničoho nič intenzívny pocit niečoho už predtým prežitého, videného alebo počutého. V bežnej reči alebo napríklad v divadelnej kritike môže ale znamenať tiež proste niečo, čo sme už videli. Čo nie je originálne, pôvodné. Deja vu ako psychologický termín prvýkrát použil nejaký Francianko, Emil Poirak. Nejaký Francianko, to tam není napísané, takže nie, dobre. Pocit deja vu je obvykle sprevádzaný pocitom dôvornej známosti, ale tiež niečoho zvláštneho, neobvyklého až tajomného. Predchádzajúca skúsenosť je často priložená predchádzajúcemu snu, ale často je prítomný pocit, že táto skúsenosť bola samozrejme prežitá v minulosti. Mm-hmm. Skúsenosť deja vu sa zdá byť dosť bežná, pretože prieskumy uvádzajú, že viac ako 70% populácie uvádza, že pocity deja vu aspoň jedenkrát zažili. Odkazy na skúsenosť z deja vu sa dajú nájsť tiež v literatúre v minulosti. No tak nie je tu moc vysvetlené, že čo konkrétne to je, asi by som mali za nejakú inú stránku. No akože, ono sa to len dohaduje, toto tiež nie, že to je deja vu, no, ale jasné. To je, že prečo sa to asi deje, tak niekto typol, že by to takto nejako mohlo byť, že proste taký prd v mozgu, proste ti zalagoval mozog a v tom momente zrazu tá informácia sa ti akoby dvakrát objavila v hlave a ty si bol, že takto som už musel zažiť. Čo? Že niektorí ľudia s epilepsiou spánkového laloku zažijú deja vu tesne pred záchvatom. Podľa vedcov to môže mať spojitosť s aktivitou časti mozgu, ktorá aktivuje spomienky. Niektorí výskumníci dokonca pracujú s teóriou, že deja vu súvisí s poškodeným mozgu.
Chámo, mám poškodenú gebulu. No dobre, tak to je dosť zle. Mozog sa niekedy márne snaží spracovať veľa informácií a nevie ich správne zoradiť. Hmm. Keď sa tak na to spätne pozriem, tak to je asi aj pravda, že väčšinou mne sa to stalo, že nie v nejakých extrémne dôležitých situáciách, ale v situáciách, kedy bolo zrazu veľa informácií naraz. No. Vieš, napríklad, neviem, stával som poličku a musel som sa sústrediť na to, ako to stávam, do toho som vrtal, do toho mi Betka niečo hovorila, do toho mi Betka ešte niečo podávala, do toho ja som proste vrtal, otáčal sa za ňou, hey, a nech mi to podá, vieš, čiže strašne zrazu veľa informácií naraz a môj mozog si povedal, že fuck this shit, I'm out, bro. A odletel do niekam preč. Ťa na chvíľu zastaví a povie ti, že toto si už zažil. A teraz ty zrazu, že deja vu. A zastaví ťa na sekundu. Pred 400 rokmi som tiež stával takúto poličku. Dobre, ale ešte sme nepovedali jeden jediný sen, ktorý sme mali za celú túto dobu. Museli sme ľudí na to navnadiť. Ja len tak, toto bol ten. Ja sa bojím, že ľudia mi nebudú veriť moje sny. Neviem, ja preto nerad rozprávam o svojich snoch, lebo väčšinou prídu strašne absurdné a hlavne nepamätám si ich úplne presne. A ja keď rozprávam niekomu nejaký sen, tak sa začnem potom motať a začne to vyzerať, že si vymýšľam. A to ja nechcem, aby... Ale to je, sny sú také proste. Sny sú jeble, absurdné. No jasné, proste. Nikto nemá sen, že to bolo perfektné, teraz si prečítaš ešte scénar, ráno si ho vyťahneš z hlavy, že... Ne, to je to, čo si pamätáš, že tak, jak si to pamätáš. Ale máš nejaké sny, mám ktoré si halus, pamätáš najviac? Vieš, halus, že keď si spomeniem na jeden sen, v rýchlosti si ho akože prehrám v podstate hlave, tak si hneď spomeniem na druhý, na ďalší, vieš, že to začne tak navezovať, ako keby na seba, takým zvláštnym spôsobom. Ja, tak poviem ti taký, že najsilnejší, ktorý ma napadol hneď ako prvý. Dobre. A to bol sen, kde som bol vojak a išiel som proste s kamarátmi. Väčšinou sa myslím, že som tam sám, alebo že sú tam ľudia, ktorých dobre poznám, ale nemajú tváre mojich kamarátov. Hej, že sú to proste cudzí ľudia, ale sú to ako keby moji najlepší kamaráti v tom sne. No a pamätám si sen, kedy som bol na vojne, išli sme cez taký les a museli sme prekročiť most. Akože prekročili sme ho bez boja, bez ničoho, len sme museli ísť cez vodu. Hey. A zrazu som bol sám, proste predstavte si proste skupinu vojakov, vieš, ako idú. Zrazu som bol sám a bol som v opustenej budove, vyzeralo to jak taký, predstavte si proste taký obrovský kváder, ktorý je stojatý a je celý šedý, nemá okna, sú tam iba jedny dvere a idú iba schodisko v podstate, že také jak väža zo schodiskom, hey, celá šedá. A malo strašne veľké okna, vieš, že bolo schodisko a na medziposchodí od hora až dole proste okno. Okno, hej. A ja som teraz videl samého seba z tretej osoby zas, ako som otočený smerom von z toho okna. Mám na sebe iba batoh, nemám na sebe prilbu, zbraň som mal položenú vedľa seba. Sedel som na tom medziposchodí a pozeral som sa na kolajnice, cez ktoré akurát išiel vlak, taká stará mašinka. Hej. A úplne som proste, hlavnou pointou toho nejakého sna bolo, že som rozmýšľal nad tým, že či stihnem ten vlak, alebo ho nestihnem. Že to bola, že to bolo teda také najsilnejšia spomienka z celého tohto sna, ako ja som sedel proste v tej budove, predo mnou bolo pole, už tam neboli vojaci, bol som tam iba ja, išiel vlak a rozmýšľal som nad tým, že či ten vlak stihnem, alebo či ho nestihnem. Prečo je to jeden z tvojich najviac, čo si spomenul? Neviem, je to proste sen, ktorý som si vybavil hneď ako prvý, keď si toto povedal. Ale prečo myslíš, že tento si si vybavil zrovna ako prvý? Neviem. Čo, nejaký pocit sa s tým spájal? No bol to... Lebo nič sa vlastne nedieje, väčšinou sú to tie pocity s tým, čo sa tam deje. Keď si vybavím ten sen, tak mám taký pocit, taký, že musím stihnúť ten vlak, ale pritom je mi dobré... Že sa len na ňo pozerám, ako mi ten v podstate vlak odchádza. To je nejaká metafora na život, toto. Môže byť, vieš. Neviem, akože ja si aj rád čítam snár, mám doma snár a väčšinou, ak vám môžem poradiť teda a chcete si nejako analyzovať, tie sny, existujú rôzne analýzy snov, ale tomu ja moc neverím, ja proste si radšej jedno proste, najdôležitejšiu vec v tom sne, hej, keď sa ráno sa zobudíte a teraz neviem, snívalo sa vám to, čo mne, tak pre mňa najdôležitejšia vec je ten vlak. Tak si proste vyhľadám v tom snári, že čo môže znamenať vlak. A väčšinou je tam, že vlak a teraz, že meškať na vlak, utekať na vlak, byť vo vlaku, vidieť vlak a tak. A vlastne vždycky je potom k tomu nejaká vysvetľúka. Môžem ti to rovno ukázať? Hej, akože ne, ja viem, ja mi som mal tiež snár. Taký ilustrovaný, aj normálny, aj na nete som pozeral snáre. Ale, vieš.
Môj názor na to je, sa v poslednej dobe strašne zmenil. Kedy si ma to hrozne zaujímalo. A teraz je to také, že tak keď chceš vedieť, čo si iní ľudia myslia, že tvoj sen znamená, fajn. Ale je to také, že sny sú proste len podľa mňa myšmeš informácií, ktoré a strachov a... Ono je to hlavne strašný myšmaš podvedomia. Že proste no tebe, že tebe, lebo vaše vedomie, teda podvedomie zachytáva proste, preto sa vám niekedy, že idete po ulici a stretávate niekoho bežne, že v bíle alebo tak. A vy nevnímate tú tvár, vy si ho len vidíte, ale vaše podvedomie si to uloží a potom vlastne prostredníctvom podľa mňa možno aj tie sny fungujú ako taký veľký garbage bin. Že proste no to, že to podvedomie v tých snoch ti všetko spletie dokopy a ty sa zrazu ráno zobudíš, že povieš si what the fuck, ale pritom vidíš tváre ľudí, ktorých si reálne videl, ale nevnímal si ich, lebo to bolo pre teba nepodstatné. Hey. A tvoje podvedomie tú tvár zaradí niekomu proste v tvojom sne. Ja som mal veľakrát sny, ale kde som mal ľudí, že úplne, že som vedel, že sú to... To sa aj mne stane, ale nikdy to nie je viac ľudí. No, večom sú, že dvaja, traja maximálne. Môžem ti povedať môj sen, ktorý si pamätám najviac v živote a tento sen nikdy nezabudnem. A to je, kebyže mi povie, že teraz mi daj hneď po tomto, jak poviem, tak kebyže ti mám povedať druhý, tak ja neviem, či si spomeniem na nejaký druhý sen. Uh-huh. Ale tento sen, a spomenul by som si, ale tento sen, oh boy, no toto bol sen, ktorý si pamätám, že bol tak strašne real, a to bol asi prvý sen, ktorý bol celú dobu z prvej osoby, že som ho zažil tak. Preto to možno bolo. A bol som malý ešte docela. Neviem, koľko som mohol mať. Ja vždy hovorím, že som mal okolo 12-13 a ja bohvie, ja som mohol mať aj 8. Hej. Čo ja viem. Ne, počkať, jasné, že som musel mať menej. Lebo v tom sne je to, že som bol vo vani a musela po mne dojsť babka. Takže kebyže mám 13, tak asi nepotrebujem toto. No nevadí. Možno proste, si potreboval. Bol som strašne, strašne malý. Nie, vlastne áno, jasné, že som bol strašne malý. Určite som bol strašne malý. Však teraz no poď už k tomu snu. Dobre, sorry, sorry ľudia, že tu hovorím niečo, čo je nedôležité, ale potom by to vtipne vyznelo. No, pamätám si, že som bol proste vo vani plnej. Hral som sa s kačičkami. A neviem, hral som sa a strašne dlho som bol v tej vani, ale som sa haluzil a... Ja som si vždycky brával action menov bar z jakých divných a neviem čo a som ich tam topil vo vode a som sa hral, že tam fajtia. Nemohol som utopiť hračku, ale chápeš. Podľa mňa ty by si to vedel. Samo je jediný človek, čo dokáže utopiť hračku, podľa mňa. Sa tam strieľali, keď je elektronická, tak môžeš. Sa tam strieľali a neviem čo. A proste viem, že dlho tam bolo a zrazu došla babka, že musíme výsť z vane, že už mám výsť a že ja nechcem a... Aj tak ma vybrala, vieš, usušila ma, preto som hovoril, že to by bola asi weird. Že ma proste usušila. Donesla ma do obývačky a tam... Tá obývačka bola proste taká podlhovastná miestnosť, teda stále je, akože. Je taká podlhovastná miestnosť. To bolo presne u mojej babky, aj to som zabudol povedať. Bolo to presne také, takže to bolo úplne, že fakt, ako keby som tam bol. Preto mi to prišlo aj úplne real. A tam je taký podlhovastý stôl, pri ktorom môžu proste všetci sedieť. A tam sedela celá moja rodina, že moji strikovci, mama, brat, či rodičia, strikovci, brat, neviem, či tam neboli náhodou aj sesternice moje a ešte detkovci vlastne. A ja iba, že hej, tak som si tam išiel, sadol som si k niekomu, to si už nepamätám, ale len som pozeral, jak sa všetci bavia okolo toho stolu. A ja som vlastne videl na koniec takej chodby, odkiaľ som vlastne ja došiel. A ja som len sedel a zatiaľ nič sa nedialo. A potom zrazu som počul nejaký divný zvuk a z tej chodby, ak som ja došiel do tej miestnosti, ja som ju mal rovno vlastne pred sebou, tak strašne, tak hrozne divne a sekavo vyšiel proste robot, ktorý vyzeral jak Tom z Toma Jerry. Akže to je fakt divné, ale to bol, on bol jak keby niekto urobil robota, ale namaloval ho jak Toma a dal mu aj uši kovové, vieš, všetko, ale tak strašne divne sa hýbal a chodil jak typický robot, proste takto. Ale tak hrozne divne. A proste on sa otočil a ja, že čo to je? A všetci ma ignorovali, vieš, a začalo to ísť proste k tebe? Ku mne. A ja som bol akože, všetci boli predo mnou. A ja som bol až úplne na konci toho stola a ono to boli oproti nemu, vieš? Takže ja som bol taký, že čo to je, vieš? Ako išlo to nejak tak tým smerom a potom začalo obchádzať a iba, že čo to je? Zakryl som si oči a skryl som sa za kreslo, na ktorom som sedel na boku, tak som za ňoho zašiel a jak som sa pozrel von, že či tam není, tak celá moja rodina bola rozšrobovaná na časti, že mali hlavy očrobované, ruky, všetko možné, rozhádzaný po zemi.
všade možne, proste všetci boli rozšrobovaní, aké by boli tiež roboti, vieš. Mm-hmm. Pohádzaní všade po zemi a ten Tom bol iba tam pri mne a začal sa naťahovať za, po mňa za tú vonu. A jak ma chytil, tak som sa zobudil. Wow. A to si doteraz pamätám, lebo som bol strašne malý a bol to strašne real sen. A neviem, ja som aj nic nemal rád Toma Jerry. Neviem, čo to bolo, vieš, to bolo to úplne halus, divné. To je halus, to je halus. Tieto strašidelné sny, no bol to asi mŕte strašidelný sen, ne? Alebo taký mal... Bol, ale teraz ma fascinuje skôr. Uh-huh. Ale teraz ma všetky moje desivé sny fascinujú viac. Zase ani nebojím už pri takých desivých snoch moc. Ja si ani nepamätám, že mne sa väčšinou, neviem z akého dôvodu, mne sa sníva strašne často o nejakej apokalypse, vieš. Mm. Že veľakrát sa mi, teraz naposledy, čo sa mi sníval taký sen, jediný úsek, ktorý si z neho pamätám, bolo to, že som bol s celou rodinou, že ja, môj brat, Evžen, mamka a Betka tam tuším bola a boli sme na nejakom parkovisku, že došiel nám benzín alebo nešlo nám auto a predstav si také typické proste pumpa, parkovisko a tam strašne veľa odparkovaných aut. A potreboval som nájsť nejaké auto, aby sme mohli odísť. A viem, že môj tatko sa začal hádať s nejakým iným človekom a mne sa podarilo proste naštartovať nejaký jeep a odišli sme s ním. Hej. Ale sníval som mi aj o Amerike. O Amerike sa mi teraz strašne často sníva z nejakého dôvodu. Tak bol som v tej Amerike a asi som na to strašne namotaný. Prvý sen, čo ma tak napadne z Ameriky. Kokos, neviem. A väčšinou tie sny z Ameriky boli také v uličkách, že som chodil po tých amerických uličkách a niečo som tam riešil. Hey, hey. A potom som sa zobudil a bol som vždycky taký smutný strašne z toho. Že si není v Amerike. Že som není v Amerike. To bol silný zážitok. Čo ešte také? No, akože veľa... Väčšinou hovorím, najhoršie na tom to, že nepamätám si ten sen celý. Mm. Že musel byť naozaj silný sen, aby som si ho pamätal celý, ale väčšinou si pamätám len proste fakt také nejaké úryvky. A teraz mi vyskakujú v pamäti také kocky. Ale asi vieš, čo je ešte taký silný sen pre mňa? Mm. Keď som sa rozšiel s bývalou, tak som mi strašne často snívalo proste. Mm. A jeden sen je taký, ktorý si mega, mega pamätám. A to je, že som bol naspäť v škole. Ale bola to úplne, nebola to naša šupka. Proste bola to nejaká divná škola, ktorá vyzerala ako také hangáre a proste bola tam železnica. Predstav si taký trainyard. Nie. Predstav si trainyard taký, že kde sú tie tieto vagóny na železo a takéto veci. A išiel som cez taký hangár a teraz sme si sadli a vyzeralo to jak taký, také, jak neviem, jak si to povie, taká záhrada. Dá sa povedať, že tam bolo pódium a na tom pódium bol akože učiteľ. A ja som si sadol proste do lavice a bola tam moja bývalá a bola tam Rácová, to si pamätám. Hey, hey. A boli tam ďalší ľudia, ale tých som nepoznal. Kto je Rácová? Dúfam, že to počúvaš. Hlava, na chvíľku. Zemáčik, jak sa máme? Dáme na panvičku. No, musíme sa so Zemáčikom stretnúť zase. No a išlo o to, že ja som sa s ňou strašne chcel rozprávať, ale ona nevedela, kto som. Že ma nepoznala proste, že skončila tá daná hodina, hej, a išli sme akože neviem, do triedy alebo niekam a ja som išiel oproti nej a poznal som aj Rácovú, poznal som aj ju, ale oni ma nepoznali. To je zvláštne. Proste, že nevedeli, kto som, že ja som sa s nimi začal baviť a oni úplne na mňa kúkali, že čo, vieš, že ma nepoznali. Mm. A opäť som sa zobudil a že piče. Zobudila. Spánku paralýzu si niekedy mal? Nikdy v živote ja nechcem. Neďakujem. No, thank you. Ne sa to stalo. To je jedna vec, z ktorej by som bol, podľa mňa, aby som bol totálne vysratý z toho. Ale neviem, akože, nechcem to ani zažiť. Asi tak? Mne sa to stalo dvakrát. Dvakrát naozaj, že intenzívne sa mi stala spánková paralýza. Prvýkrát to bol, aby som vám povedal, čo je spánková paralýza. Spánková paralýza je, no vieš, aby som nehovoril v blbosti, tak vám to radšej vygooglím. Lebo... Tak spánková paralýza je to, že sa nevieš hýbať a začneš mať vizuálne halucinácie. Že proste vaše telo ako keby spí, ale váš mozog ešte nestihol zaspať. A začnú sa vám diať proste také zvláštne veci. Začnete, niektorí ľudia počujú hlasy, alebo ako keby, že sa niekto rozpráva, niektorí ľudia počujú zvuky zvláštne. Mne sa napríklad niekedy... A nie, španielské vtáčiky. Aj vidia. Prečo sa mi sem dali španielské vtáčiky? neviem, čo si hľadal. No mne sa... Takto. Mne sa stali... Počúvaj. Ja to jebem. Mne sa tu furt zobrazujú španielské vtáčiky. Nechcem, aby si zistil, čo je spánková paralýza. Spánková paralýza. Španielské vtáčiky. No.
Vygooglite si to, keď chcete. Je to asi najhoršia vec, čo sa vám môže stať. Môže ti zomrieť rodina. Myslím, čo sa týka snov a spánku. To musíš upresniť, vieš. Spánková paralýza je stav medzi spánkem a bdením, když si již mozek častečne uvedomil realitu, ale nedokáže ešte dostatečne odlišiť túto realitu od snu a rôznych obsahov podvedomí a zejména dosud nedokáže ovládať svaly, takže človek má pocit témer úplného ochrnutí príčne pruhovaného kosterního svalstva. Tento stav, doprovázený často rôznymi halucináciami a pocitem intenzívneho strachu, sa vysvetľuje opoždením funkcie časti mozgu nazývané varolu v most, zodpovedné za paralýzu príčne pruhovaného svalstva. Už som chcel povedať, že bože, to je tak strašne drbnuté proste one vysvetlenie a potom tam dodali tie veci, lebo ja, že... Proste nemôžete hýbať končatinami, nemôžete otvoriť oči, nemôžete kričať, nemôžete rozprávať, nemôžete nič, jediné čo... To je samé o sebe už desivé. Proste dýchate, vnímate všetko okolo seba, vnímate ten priestor, v ktorom ste a do toho vidíte ešte ksichty, počujete zvuky a neviem čo. Dve moje spánkové paralýzy. Prvá bola tá, keď som bol v Zlíne, a väčšinou je to inak sprevádzané s tým, že máte nedostatok spánku, alebo ste z niečoho vystresovaní, alebo že vraj je to aj tým, že keď máte vysoko položenú hlavu a spávate na chrbte, inak odvtedy spávam iba na boku. Ja som nikdy nespával na chrbte, takže hey, I'm safe, možno no, preto som to nemal. Prvá spánková paralýza sa mi stala a mám aj inak takú teóriu, ktorá, akože to je zase také moje duchovné energie a neviem čo, ale prvá spánková paralýza sa mi stala v Zlíne, keď som bol na prímačkách a aj za Simisterom, spali sme vlastne v jednej izbe, každý samozrejme zvlášť na svojej posteli a zaspával som a na druhý deň sme mali normálne, čo to bolo, myslím, že mali robiť nejaký fotoscénar alebo také niečo. A jak som zaspával, tak som proste mal úplný pocit, že vedľa mojej postele niekto alebo niečo stojí. Že není to veľké, je to skôr také malé, taký nejaký škrátek pojebaný, vieš. A jak som proste otvoril oči, tak som videl takú siluetku zhrbeného, predstav si jak doby, ale nemal takú veľkú hlavu. Bol skôr taký prihrbený a mal strašne dlhé končatiny. A videl som proste siluetku, ale som počul také odcupitanie proste von z miestnosti. A vtedy úplne, že... Oh shit, boy, what the fuck is this? Vieš, ale nejak som nad tým neuvažoval, proste povedal som si, že to bol divný pocit, vieš, prebehol ma mraz po chrbte všetko a nejak som sa z toho dostal. A ďalšia spánková paralýza, ktorá sa mi stala, bola o miliónkrát horšia. Väčšinou sa mi takéto stavy, párkrát sa mi aj stalo, že som nemohol sa prebudiť, vieš. Aha. A to je tiež v podstate spánková paralýza. Že nevidel som nič, ale nevedel som sa len proste zobudiť. A najedol som sa a po obede väčšinou, že keď som sa najedol a išiel som si lahnúť normálne do postele alebo na gauč, tak vtedy sa mi to dialo. No a stalo sa mi to v byte v Trnave, v ktorom strašilo, že vraj hej, čiže som to nejako prikladal k tomu, že okej, že veľa energie halúze. No a stalo sa mi to, že som proste zaspával a ležal som na gauči v obývačke a Betka vtedy vyležala vedľa mňa, dali sme si takého šlofička, vieš. A proste videl som postavu, niečo ako... Predstav si Dementora z Harryho Pottera, alebo si Dementora, ale nebol čierny, bol taký šedý a nemal, mal ako keby cez oči proste takú látku a boli mu vidno ústa, ktoré boli také so špicatými zubami a bol úplne celý šedý a bezfarebný. A táto postava sa proste nado mňa nahýňala a chcela ma vysať. A ja som proste sa nevedel nadýchnuť, nemohol som sa hýbať, videl som proste to, neskutočný strach, všetko zrazu okolo mňa úplne stíchlo a ja som pritom v tej paralýze akože videl Betku, že vedľa mňa leží, ale ona nevidela toho kokotka, čo, vieš, masal. A potom som nejako začal vydávať, to znelo dosť na hovno, že masal, typ, A ty... No a začal som proste nejakým spôsobom, som vydal zvuky a Betka ma zobudila, vtedy to odišlo. No ale moja teória toho je, že nejako podvedome sa stále bojím tej paralýzy alebo čo a ten malý škrátek, ktorý za mnou došiel vtedy, sa vyvinul na túto kurvu, ktorá ma chcela zabiť tým, že mi chcela vysať. A to je presne dušu. ten pocit, ktorý sa stáva, že proste nevieš dýchať správne, lebo si paralizovaný. Nie si paralizovaný, ale tvoj mozog sa zobudil, ale tvoje telo je stále v spánkovom režime a keď si v spánkovom režime, tak dýchaš úplne zle. Že vraj sa z toho dá zobudiť, keď hýbete očami alebo končekmi prstov. Keď sa snažíš pohnúť končekmi prstov na nohách, že vraj sa zavrieť oči a len sa sústrediť na to, že si chceš pohnúť končekmi na nohách a ignorovať. Takže je to ťažké ignorovať, keď vidíte niečo takto pred sebou
a niečo vám pozerá, niečo nechutné do ksichtu priamo a je to presne to to je presne pre vás nočná mora urobená. Áno, áno. Proste. To je to, čoho sa najviac vy bojíte. A tak si viete predstaviť, že keď máte strach z niečoho, tak sa to všetko skopí dokopy a to nad vami vám kýva a chce vás to spápať. Ja som spánkovú paralýzu našťastie nemal. A ja dúfam, že ju ani nikdy nebudem mať, lebo o môj Bože, ja si nechcem si ani predstaviť, že ak by som to ja prežíval. Lebo ja mám prepatú myseľ, ja mám strašne veľa hororových vecí v hlave. Ale ja sa zase až tak nebojím toho už, ale keby to bolo v reáli a vidím to, tak by som bol zestratý. Vieš, že napríklad nebojím sa ani duchov a týchto vecí, lebo som žiadneho nevidel a neverím to, že sú. Ale ako náhle by som ich uvidel, tiež by som sa zesral na každý ostatný. Každý druhý do prčíc. A toto ma fakt desí. Tá idea toho, že by som sa zobudil, nevedel sa hýbať a zrazu je pri mne niečo, čo ma extrémne desí a ja nemôžem nič robiť a iba nechať ho tak. Ale ono, väčšinou to tu ľudia opisujú, alebo obrázky to opisujú takým štýlom, že tvár tej danej postavy, alebo toho proste zla, není vidno. Že ty to proste nevieš rozoznať. Ty len vieš, že je to niečo. To ti predstavivosť dorobí. Že je to niekto, ale nevieš povedať presne, čo to je, lebo väčšinou vidíš siluetu. Veľakrát ľudia hovorili o starene, že nejakú starú ženu vidia. Napríklad to som počul veľakrát. No, neviem, nechcel by som spánku. No najhoršie je asi toto, že proste takéto niečo vidíš. No to by asi zase, ty kokos, a že vraj hrozne veľa ľudí dvoch vždy cíti pri spánkovej paralýze. Dajte si ľudia, čo to sledujete teraz, do Google, že spánková paralýza a kliknite si na obrázky a vyhľadajte si obrázok, kde ako keby pohľad zhora na izbu a nad kamerou je taký nechuťak vyjebaný. Ale to je z nejakej creepypasty tiež. Hej, to tak vyzerá. Áno, hej, Eyeless Jack. No. Hey, no. No a neviem, akože počkaj. Tu je ešte nejaký. To sú desivé veci proste. A že vraj sedia, keďže ti sedia na hrudi, áno, hej, to je strašne často, veľa že nevieš ľudí dýchať. Veľa ľudí to tu reprezentuje tak, že sedia na hrudi. Že ti niekto také sedí na hrudi, nevieš dýchať poriadne a vidíš úplne niečo desivé. A veľakrát sú to dve osoby. Napríklad ja som videl dokument o typkovi, no neviem, či to bol dokument, proste nejaké video o typkovi, ktorý má spánkovú paralýzu každý krát, keď ide spať. Wow. Že to je nejaká porucha proste a on to má každý jeden krát, že on sa bojí chodiť spať. No, a najlepšie je to, že on povedal, že celý život to má a stále to není lepšie. Proste ako keď to bolo prvýkrát. A tak nech sa naučí nejako komunikovať s nimi alebo také niečo, vieš, že to nie sú duchovia. No dobre, ale tak je to tak. To je tvoja predstavivosť, to je tvoj mozog. Podľa mňa, no tak potom je v kokote, má jebnutý mozog, nech začne fetovať alebo niečo. Ale nie, však akože vieš, že to je tá len on má taký mozog, že vždycky sa dostane do tej spánkovej paralýzy. Tak to je aké zle, kámo, kebyže ja by som nespal, ja by som asi fetoval, aby som vedel zaspať, alebo čo ja viem. No akože dosť kruté je to, no. Že niekoľkokrát, akože neviem, či to má úplne každý deň, on hovoril, že niekoľkokrát týždenne to má. Že proste. To je. A to ja by som asi, on povedal, že to je úplne peklo, chodiť spať s tým zvedomím, že no sa keď to vieš, že sa ti to vráti, ja som, akože, stávali sa mi také, vieš čo je ešte taká halus, ktorá sa mi stala, to som myslel ešte na strednej, a stalo sa mi to zase v čase, kedy som došiel zo školy domov a potreboval som si zdriemnúť na chvíľu, že proste ten posledný štvrtý ročník bol pre mňa taký vyčerpávajúci, že vždy, keď som došiel hlavne cez tie maturity a cez tú praktickú maturitu, že ja som došiel domov, neviem, o 7 ráno som bol v škole, alebo o 8 ráno som bol v škole a o 8 večer som prišiel domov, tak som si proste lahol na nejakú hodinku a jedna jediná vec, ktorú doteraz nechápem, čo sa mi stala, bolo, že lahol som si normálne na posteľ a zaspal som. A teraz som mal pocit, že už som hore a že som volal svojich rodičov. A moji rodičia došli do izby a ako som sa s nimi začal rozprávať, tak sa zrazu roztiekli. A ja som sa ako keby prebral, veš. Ale pritom som stále spal, ale mal som úplne pocit, ako keby som už bol hore. Hej. A takýto stav sa mi zopakoval asi 2 alebo 3 krát. Že som v podstate mal už pocit, že som hore, ale stále som ležal v tej posteli. A jediné, ako som sa z tohto zobudil, bolo, že som sa ako keby v tej posteli, a bude to znieť na piču a smiešne, a že som sa vyvrátil, že som sa proste dogrcal ako keby v posteli a zobudil som sa. Ale nedogrcal som sa naozaj. Hey. Dogrcal som sa ako keby v tom poslednom štádiu toho celého lúpového sna. Predstav si jeden veľký lúp, kedy sa stále zobudíš v tej posteli a povieš, že what the fuck, že však ja som už hore, že to bol sen. A zrazu, ale kurva, zase si v tej posteli. To sa mi nikdy nestalo, že
Raz sa mi stalo iba, že som sa zobudil vo sne. Že som sa zobudil. A nestalo sa si niekedy, že si stával do školy a zrazu si si umýval zuby, obliekol si sa a potom si sa prebral to a bol si v posteli? Fakt? Mne sa nikdy nestali práve, že tie najviac bežné veci. Čo? Vodu. Páči. Nestali sa mi tie... Už není, sorry. Ale nestali sa mi tie najviac bežné veci, ak ľudia hovoria, že vypadávanie zubov. Fuj, to je najhoršie, to je najhoršie. To sa mi nedávno teraz snívalo. Najhoršie. Ale lietanie sa mi nikdy nesnívalo. Nikdy tie pozitívne veci sa mi nesnívali. Že ma niekto naháňal, samozrejme, niekoľkokrát. Naháňal ma T-Rex v múzeu, to bolo inak cool dosť. Ale ten T-Rex bol väčší, ako to samotné múzeum. Ja si pamätám, že to bola... Tak veľkú hlavu mal a to bolo cool, ale... Mne sa nesnievalo, že ma niečo naháňalo. Ja keď zaspávam, tak sa mi lúpuje v hlave taká vec, že mám v ruke dynamit alebo granát a nemôžem ho zahodiť. Lebo vždy, keď ho zahodím, tak sa mi zobrazí zase v ruke. To je dosť to je divné, to je kruté. Ale o zuboch mi nehovor. O zuboch sa mi miliónkrát snívalo a najhoršie bolo to, keď máš, nie že ti vypadne jeden zub, ale keď máš plné ústa zubov. Aha. Veľakrát sa mi snívalo, že proste som niečo rozprával a zrazu mi vypadol jeden zub, druhý zub a za chvíľku som mal proste plné ústa zubov a proste lietali mi všade. Mne sa teraz snívalo, teraz sa mi to prvýkrát v živote snívalo, keď som bol u zubárky, tak asi týždeň potom sa mi snívalo, že proste ma bolel zub, tak som si je chytil a proste zase, že taký zvuk, že a proste som si ho vytiahol. A ja že, ale on vyzeral jak fejkový a to aj preto, lebo Heňa, moja priateľka má takú obrovskú zbierku fejkových zubov. Proste hrozne veľa ich tam je, tam len takto sa mýkajú. A s nimi som sa asi 3 dni dozadu hral pred tým snom. Aha. A ja iba, že mi vypadol zub, vieš? A potom som cítil, že všetky zuby sa mi začali kývať. Aha. A ja som ich len jazykom už vytlačil si zuby, vieš? A ja som potom si začal všetky len šklbať. Proste všetky som si vyšklbal. A nebola tam žiadna krv. To bolo iba, že... Ako by som mal fejkové zuby. Jak cukríky. A povyťahoval som ich. A nebolo to moc desivé. Ono to není desivé, mne to bolo to také čudné. Ale že vraj je to prezvesť toho, že budeš chorý. Že keď sa ti sníva o tom, že ti vypadávajú zuby, tak je to prezvesť choroby vlastne. To je taká halus. Bol som docela zdravý, takže neviem predvesené. Zuby sú nechutné. Zuby sú nechutné. Ani sa mi asi nikdy nesnívalo, že by ma niekto zastrel, alebo tak. Raz sa mi stalo, že mi niekto strelil do kolena a v tom momente som sa zobudil a mal som totálne strpnuté koleno. Hej. Že od kolena noha dole bola strpnutá, ale to je sranda, že vlastne vy sa v tom spánku môžete nejako udrieť, alebo sa zle posuniete a seknete si nejaký sval, ale ten sen to reprezentuje ako keby tak, že vás niekto udrel, ublížil vám alebo čo. Hej, no, mne sa snívalo raz, že ma niekto oblial, myslím, že vonom, vo sne. Uh-huh. A ja som sa zobudil na to, ako keby som sa šokol. Neviem, či to bolo niekde v kine, alebo tak, či niečo také to bolo. Niekde ma oblial proste na rameno a ja som sa zobudil a, a mal som úplne mokré rameno, lebo som si ho celé oslintal. Ak som mal takto ruku, tak som nejak divne spal, že sa mi nevedeli zatvoriť ústa a celé oslintané tričko som mal, že... To si úplne najviac pamätám, že to bolo také, to bol jeden moment, kde to v tom sne niečo malo s tým, čo sa reálne deje. Možno aj viac, ale to si už tiež nepamätám. Mne sa raz stalo, ja sa priznám, že ja som sa došťal zo sna. Prosím ťa, mne sa to stalo niekoľkokrát, keď som bol malý. Mne sa snívalo, že idem na záchod a zrazu, že aha. No mne sa snívalo niečo lepšie, mne sa snívalo práve, že som bol v mori. Hej. A že došla nejaká morská panna a povedala mi, že je to v pohode, že tu sa môžeš vyčúrať, čo chceš. Tak som to pustil a potom už len som sa zobudil a bol som v posteli a bol som celý došťaný. A že díky morská panna, díky, že som sa tu došťal do postele. Ona sa ti bude vracať v živote a bude ti dávať zlé rady len. Yes, toto je dobré, to je slač tento gombik, slač. Bomba vybuchne. Ježišmarja. Keď si hovoril o tom slintaní, tak ja mám strašnú fóbiu z toho, že keď som niekde že v lietadle alebo vo vlaku a zaspím, že mám otvorené ústa, lebo mne sa otvárajú ústa, keď spím. A že začnem slintať a že sa celý oslintám. To je to smutné. To je marte smutné. Ale pretože vždycky spím v MHD alebo niekde takto, vieš, aby sa mi neotvorili ústa. Takže ja z toho nemám fóbiu, ale vždycky na to myslím, lebo ja viem, že ja keď zaspím, tak som, že... No. No. Tak to iba. Ja mám vždy oslintaný. Keď spím na boku, tak polo bok, polo ono, ja hrozne zle spím inak, by the way, ja spím, jak keby ma niekto hodil do tej postele proste. A keď sa zobudím, tak vždy mám taký trochu, že oslintaný. A nie je to nič hrozné. Vieš, ale niekedy je to veľmi zlé. Niekedy je to také, že som sa zobudil v noci a že otočíš vanku. Že...
Akože to bolo fakt, ale tak vieš, s tými že nerobíš, no proste slintáš. No pokiaľ nespíš na chrbte, ale či si mám vybrať slintanie alebo spánkovú paralýzu, tak myslím, že idem zo slintania. No radšej slintať, ak spánkovať sa paralýzovať. Mohli by sme pomaličky ísť na komenty inak. Môžeme čeknúť volačov, že otázečky, čo ste nám dali. Keď už sme to takto vymysleli, tak by bolo dobré, aby sme to aj dodržali, ne? Čo sa nám moc nestáva dodržiavať veci, že? Som zvedavý, či volá, čo dali ľudia. Jasné, veľa otázok tam bolo. Ano. Ale nechcel som ich si moc čítať, len som videl, že koľko tam je tá, že otázka alebo niečo, len aby som si aby to bolo naozaj, že je autentické. Oh yeah. Komentáre. Počkaj, asi pod posledným podcastom. Hej, daj pod posledným teraz, lebo to bude i viac easy. Lebo tam sme to povedali, takže. Dobre. Takže. Yes, načítal. Nechaj načítať. No, načítalo všetky komentáre. Dobre. Počkaj, zoradiť podľa, dám, že od najnovšieho po najstaršie. A myslím, že toto, ty kokos. Dobre, tak idem čítať len tie, kde prečo že otázka. Prečo od najnovšieho po najstaršie? No lebo od najnovších komentárov po najstaršie. Aj, môžeme, dobre. Otázka, je možné, že by ste použili namiesto... Napadlo mi, veľmi to trhá uši. Taktiež ma zaujíma Samuelova brada, ktorá je nevšedná. Mohol by si ju za 30 000 subov oholiť. Inak super podcast. Tam nebola otázka vlastne. Tam bolo, že hovorte tak, jak ja chcem a ty sa ohol. Nemáme tu slovenčinu, takže nebudeme hovoriť tak, jak ty nechcem, chceš. Nechcem zase vyzerať, keby som mal 18. Už aj tak vyzerám strašne mlado. Otázka, mliečna, horká alebo biela čokoláda? Horká. Veľmi horká. Ja si biela. Dám bielu. Ja sa kamarátim s niekým, kto má rád bielu čokoládu. Ja mám rád všetku čokoládu. Jasné, Polsku najviac, že? Fuj. Kámo, tak ale polská čokoláda. Sláža, hambím sa za teba. Keď dostaneš nejaké one veľkonočné pičovinky a chudí to jak piesok. Tak no, však to je. Takú mám najradšej. To je úplne najlepšie určite. Samko, myslíš recenzie, ako robí Cinemassacre? To tie filmové. No a jasné. Cinemassacre, on robí nejaké teraz také serióznejšie, ale skôr také filmové recenzie som si predstavoval, jak robí Nostalgia Critic, alebo I Hate Everything. Alebo také skôr sa zaberať zlými filmami viac ako dobrými. Viacej. Lebo tie je väčšia sranda kritizovať. Také nepodarky, no niekedy. Ale také nádejné nepodarky. Aký je váš názor na Taxi versus Uber? To ma zaujíma samo. Lebo ja na to mám veľmi taký skeptický blbosť. Mám na to veľmi podľa mňa taký zaujímavý názor. Jednoducho, proste Uber je lepší. Hotovo, čo? A je to tak. Hej, no, Uber je lepší a taxikári majú z toho nedobrý spánok. No, ja proste nechápem tomu, jednej veci nechápem, akože Dušan o tom robil video, ešte som ho nevidel, chcem si ho pozrieť, chcem počuť jeho názor na to, ale môj názor na celú túto vec je, že prečo to teda tí ľudia, taxikári, nezačnú robiť? Prečo nezačnú robiť Uber teda? Začali robiť takú vec, že taxikári chodia Ubermi a pýtajú sa Uberákov na taxikárov a keď Uberák povie niečo zlé, tak ho napadnú tí taxikári. Hey. Ale minule, čo ma dostalo, som bol niečo do Fordu vyriešiť a nemal som ešte auto vtedy. Tak som zavolal Uber a došiel pre mňa taxík. Hey. A ja som pýtam, že vy nemáte nič proti Uberu? A on na mňa kúkol, že počuje ma, že ja nemám rád dreva. Dreva nazýva on taxikárov, ktorí stoja. Vieš, že dojdu na stanicu a potom zoberú Číňana za 50 eur k prezidentskému palácu z hlavnej stanice. Vieš, vlakovej, čo je proste dve ulice. No jasné. Onže ja to mám tak. Jazdím aj taxikom a jazdím aj Uber. Keď mi zavolajú cez vysielačku, zoberiem taxík. Keď mi blikne Uber a som na blízku, zoberiem Uber. No to je dobre inak. Čiže v kuse zarába proste peniaze a nikdy nestojí a robí celý deň. Dreva, to je dobre inak. A ja som si povedal, že wow, že takto by sa k tomu mali stavať všetci, lebo Uberáka môže robiť hocikto. Hej. A ja Ubera využívam proste vždy, keď nepotrebujem ísť niekam autom, berem si Uber. Lebo vie, že to nebude. Proste to je to, že pri Uberi aspoň máš jasné, že ťa to nevidí celý Mailand, keď niekto bude mať zlý deň. No, hej. Taxikár má zlý deň a zrazu si vypýta o 10 eur viac, lebo a čo ty mu povieš, ne? Nezaplatím. No veď to a najhoršie je to, keď ste opity, lebo v meste taxikári najviac takto odrbávajú.
taxameter nezapnul, povedia vám, že 20 eur alebo tak, preto si teda volá vám buď 5 eurový taxík, kde ma proste nemôžu zapáliť, lebo to stojí 5 eur. Zabolo si oplatí, keď ideš ďalej, tak si dáš proste 5 eur a máš to v pohodičke. Lebo niekedy tá cesta napríklad zo stanice na Dlháče stojí 6-7, ale zase je to najrychlejšie. Vieš, že niekedy, kým ti dojde taxík 5 eurový, alebo hociaký, tak to trvá 10 minút, ale Uberáci, keď sú 4 okolo hlavnej stanice. Jediné, čo mi vadí na Uberi, je možno tá vec, že nevidíš, ako ťa ohodnotil vodič. Vieš, lebo tam máš tie hodnotenia a keď má vodič pod 4, tuším, alebo pod 3,5, tak ho vyhodia. Že nemôže proste ísť. A niektorý raz mi hovoril... Pod 4 to by bolo trochu kruté. Prečo? Pod, no maximálne máš 10? Nie, maximálne máš 5. Hej, maximálne môže mať hodnotenie 5.0. Hej. Vieš, a keď má vodič, tuším, že 3,9, alebo tak, neviem, bude to pod 3, alebo pod 4. Hej. Nie som si teraz istý, nechcem hovoriť blbosti. Asi pod 3 skôr, nie? Ale myslím, že pod 3. No, ale vlastne tým, vždy, keď dojazdíte Uberom, tak môžete hodnotiť vodiča, môžete mu dať od jednej hviezdičky, čo je na hovno, po 5 hviezdičiek, čo je top, môžete mu dať ešte potom špeciálne nejakú pochvalu, že mal dobré auto, mal upratané, príjemný rozhovor, dobré navigačné schopnosti, alebo tak. Hej. Ale on vám môže urobiť to isté, že tiež vás môže ohodnotiť, ale nevidíte prečo, vieš, že koľko vám dal hviezdičiek a prečo vám dal tie hviezdičky. Podľa mňa, keby, že je tam tá funkcia, že je to viditeľné, tak by podľa mňa aj vodiči zlepšili služby, ale aj zákazníci by zlepšili svoje služby, vieš, lebo ja keď niekedy nemám svoj deň a dojdem a poviem, že dobrý a som celý čas ticho, tak by mi mohol dať 3 hviezdičky a mohol by mi k tomu dopísať, že ja neviem, pozdravil ma arogantne, mám ho v piči, debilka. Alebo tak, chápeš? Akože ja ani neviem, akože. Čo ja viem, a vôbec znamená to hodnotenie? To no znamená, hodnotenie? Lebo keď vidíš, že proste vodič má hodnotenie 3,5, nie. Tak si zrusíš tú jazdu. Nepovieš no ale nie, nekým, to má 3,5. Nie, nie. Keď no, on hodnotí teba. No áno, má to to, že keď zas Uber vidí a blikne mu proste, lebo milión ľudí používa Uber, vieš, a je milión týchto vodičov. A ty si napríklad hore na Kuklovskej a klikneš si a teraz 5 vodičov uvidí, že ty si chceš objednať jazdu. Ale keď máš hodnotenie 3,2, tak ťa nezoberú proste, lebo si budú myslieť, že si jebnutý a že robíš bordel. Ja chápeš? Inak to je to, hej, no, tak to asi, hej. Možno aj preto, aby si to nemohol naschvál. Tak ale chceš to zlepšiť. Tak nebuď kokot a budeš to mať dobre. Ale tak čo keď mi niekedy dajú málo vodiček za to, že mu jebnem dverami alebo tak? Tak to by si nezmenil už tak, či by si to vedel alebo ne. Tak by som nejebal dverami na vôbec. Dobre, poďme ďalej, lebo tu už zase z toho bude taxík versus Uber. Podľa mňa proste Uber je lepší a taxikári by mali sa zmodernizovať. Taxikári by hlavne nemali štrajkovať a nemali by vymýšľať a keď sa im to tak neľúbi, tak nech to začnú robiť tiež a bude to vybavené. Lebo im najviac vadí to, že no ale Uber nepotrebuje... Ne. Dobre, ďalej. Nechcete udelať podcast o umnení, že by ste na tom notebooku i kreslili? Kokos, to by sme mohli využiť, to je najlepšia funkcia toho tabletu. To sme hovorili už dávno, že aby som mohol aj live proste veci niektoré kresliť, kebyže to máme zapnuté a normálne tam vieme prihodiť ten notebook. Tak to sme sa o tom rozprávali. Tak ja si stiahnem OBS-ko a môžem nahrávať plochu celý čas, len to by sme tam potom museli nejako prestrihať. Ale to by nebolo. Však to nie je ťažké, to proste natajmuješ to. A... Kedy vám príde logo do pozadia? Neviem. Volal si s tým typkom, alebo to je konec? Že vraj už má preglejku. Aha, tak to je... To sme pokročili niekam. Pokročili sme dobre. Po 2-3 mesiacoch. Hey. A tak je to. Takto. Ak je tu niekto z vás zručný a robí s drevom, predstavovali sme si proste vyrezané logo do preglejky, ktoré by bolo podsvietené, ale aj tak, aby tu nebol kábel, čiže by to muselo byť na baterky. Kto z vás by to vedel vyrobiť, ozvite sa na našu facebookovú stránku, ktorá je dole v popisku videa a možno to nebude trvať 3 mesiace, ale 2 týždne. A budeme veľmi spokojní za to. Inak jedna fanušička mi v Košiciach dala veľmi pekný náš obraz. Hej. Kde, však to som ti ukazoval. Kde si ty a kde som ja namalovaný tak na polku. Počkaj, čak to sme sem chceli dať. A to sme sem chceli dať miesto loga, ale ja to mám doma nabite, nemám to tu, zabudol som to doniesť. Ja vlastne, inak hej no. To... Ale chcem vám to ukázať, lebo tá holka bola veľmi šťastná, keď som jej povedal o tom, že to budeme mať miesto loga, aspoň dočasne, kým nebude logo. Tak to sme dosť dodrbali inak teraz a vlastne, lebo sme na to zabudli, lebo keď si mi to ukázala, že hej, môžeme to vlastne dať dočasne, že aspoň niečo tam bude a je tam predsa len aj naše logo a... Hej, vyzerá to dobre, ale mám to doma, takže musím to sem doniesť. Dobre, tak na budúce toto snáď už bude a snáď to udrží v tej stene, lebo ty kokos, to som zvedavý tiež, že to tam dáme. Ale však dáš klinček a závisíš. Tam je tiež klinček, ktorý takto vysúva, že jak...
Tak dáme trošku väčší klinček. Ó, môj bože, dobre. Samko by si mohol zahrať Darkest Dungeon. To som videl. Čo to je? Ja iba, že Too Late Brother. Už som to vyhral, jasné. O čom to je? Čo? O čom to je? To je veľa, taká ťažká... nie, nie, nie. To je RPGčka, ktorá je iba side-scroll a máš, ideš na turny a ste len proste pozície máte, že 1, 2, 3 a takto fajtíte spolu. Teda nie spolu, ale proti obludáma. Je to akože strašná halus a je to dosť ťažké a dosť kruté. Máš tam permadeath a autosave. Takže každý charakter, keď ti umre, tak ti umrel navždy. A... okay. Shit! Dosť haluška, dobre. Opilecká storka, nemám... Aha. Otázka, prečo si môj Photoshop nedal do videa tie tri fotky z vlogu? Čo? Robil som ten Photoshop, že ľudia mali fotiť, teda my si mali skrinúť a urobiť nejaký Photoshop na mňa. Asi bol ten Photoshop slabý. Auč. Neviem. Ale čo, Ježiš, asi sa mi to až tak nepáčilo, aby som to dal do videa. Je mi ľúto, prepáč. Niekedy treba si proste ešte raz posnažiť potom. Keď ste rozprávali o Dark Souls, hrali ste Bloodborne? Nope, lebo to je exkluzívka, ne? Hej, to je to šule na piesko. Hej, a ja nemám PS4, takže... Bohužiaľ, ale veľmi rád by som si to zahral, ale bohužiaľ, nope. Ktorou kamerou podcast natáčate? Je to Canon 70D a na ňom je Sigma 18 až 35 objektív. Mal by som aj čítať, že kto sa to pýta potom. Retri sa to spýtal. Retri sa pýta, že ktorou... A že či sme čítali také knihy ako Harry Potter, Narnia a podobne, alebo či sme videli len filmy. No ja som začal čítať jednotku a... Harryho Pottera? Hej, začal som čítať jednotku a tak strašne som sa nenudil pri knihe, že už ani neviem. To hej. Fakt? A za toto ma každý, kto miluje Harry Pottera, hejtuje, keď poviem, že mňa to proste strašne nebavilo. Že ak ťa to nemohlo baviť, že proste neviem. A že to už si moc starý bol. Že, no, tak mal som 13. Mňa napríklad ale... brutálne bavila kniha Eragon, ale keď som videl film, tak to je úplný bullshit. Tak ale film nenavidí každý Eragon. A Narniu tiež som ani nečítal, ani som nevidel všetky filmy. Lebo ja som videl dva, tuším. A Harryho Pottera som videl všetky. A inak, keď som bol malý, tak som povedal, že je také dobré, zabavné filmy. A teraz, keď som starší, minule som si dal normálne, že maratón Harryho Pottera, povedal som, že oh, kurva, kámoško Harry, ty musíš byť v jakých pičiach. Ty si ten najdepresívnejší chlapec na planete. Je mu od trojky? Kde mu niekto prvý zomrel? Teda okrem jeho rodičov. V trojke alebo v štvorke? Hej, v štvorke. V štvorke zomrel Cedric, nie? Digory. Hej. A ale odvtedy to už išlo do sraček. Vždy niekto zomrel, ale nie z blízkych nie. Úplne mu. Nie z blízkych nie. No, čiže akože je to skurvená depresia. Ono, na začiatku to bola nevinná detská rozprávka, ale tieto novejšie časti to už je depresia. To už však je začalo horor. To tak. A začalo to tak, takže pohodičke. Slažo, by som sa chcel opýtať, či si nespravil podcast o Svetovej vojne 2. To je jak napísané. Lúbaš, hečko. A on ešte aj upravil. To je upravené. Slažo, by s Mekým I som chcel opýtať... Slažo, by som chcel opýtať, či si nepravil podcast o Svetovej vojne 2. Je to upravené. Toto musí byť troll. Slažo, by som chcel opýtať, či si nepravil podcast o Svetovej vojne 2. Kámo, tak toto si najviac zabil. Táto veta ma rozosmiela ešte dobre dlho. O Svetovej vojne 2. Nechceš robiť? Čo preskakuješ tie otázky tak? Hej, Niga. Aké, veď sú dlhé strašne. To kvôli tomu. Ja čítam len to, kde je otázka, lebo tak, aby to malo správnu podobu. Hej. Čo si myslíš o Severnej Koreji? Samo, čo si o nej myslíš? Čo si myslím o Severnej... Čo ja viem, tak sú izolovaní. Whatever. To je také... To je jedno, čo si myslím o tom skôr tak. Je to proste izolovaná krajinka nejaká. Aké momenty rozhodnutia vo svojom živote ľutujete, čo by ste urobili ináč so spätným pohľadom na danú situáciu? Jediné, čo ľutujem, je to, že som sa dal ostrihať v kaderníctve tu dole prvýkrát. Ale potom som to hneď napravil. Ale ja sa snažím robiť veci tak, aby som ich nelutoval. Že vždy sa snažím, keď idem urobiť nejaké veľké rozhodnutie, tak si teraz poviem, že dobre, aké to má plusy, aké to má minusy, aké to môže mať následky, či to chcem naozaj spraviť, alebo či len vymýšľam a robím nejakú pičovinku. Ale robím veci tak, aby som ich proste nelutoval. Ja neviem, akže určite by sú nejaké veci, čo možno lutujem, ale nes... Lebo to je ten problém, že keď niečo urobíš
A je to síce aj zlé, tak vždy sa z toho nejak naučí, poučíš sa z toho. A tak keď si niečo urobil v danom momente, tak si asi mal na to dôvod to urobiť. Áno, vždycky proste si mal dôvod. Niekedy to bola chyba, samozrejme. No sú jasné, veci, jasné. Že si sa rozhodol proste zle, alebo to bolo pod nejakou emóciou, alebo niečo. Ale že čo by sme urobili ináč, to je tá vec, že ja neviem, čo by sa stalo, keby som niečo urobil ináč. A radšej by som si prekusol znova tú chybu a poučil sa z nej, ako keby som mal... No to, lebo tak na to tie veci sú. Hej. Že keď si niečo raz proste pokazil alebo urobil zle, tak už nebudeš degeš a nespravíš to zle druhýkrát. Možno ľutujem jednu vec. Akú? A to není rozhodnutie ani nič. A možno aj je. Ľutujem to, že som viac na odbore nerobil na strednej škole. Lebo teraz mám strašnú chuť robiť. A to som myslím, že už hovoril aj teraz v predchádzajúcom podcaste. Ale toto sedí, že proste mal som viac robiť. Hlavne busty a takto. A robiť si tam, modelovať viac. Lebo... Sice robili sme tam veci, ktoré ma kopa nebavilo, ale toto ma bavilo, ale nikdy som si kvôli tomu druhému nenašiel čas na toto, akoby, že som sa radšej si povedal, že ani sa mi nechce. Aha. A teraz to ľutujem, že mal som tam zostať a proste aspoň si vymodel, mal som tam hrozný prístup ku všetkému, čo som chcel. Bol si lajdak. No hej, akže jasné, že som bol lajdak, prosím ťa. Ale hlavne, že sa mi to nechcelo proste, že ma to omrzelo hrozne rýchlo a ani tú vec... Proste mal som tam hlinu a nemodeloval som poriadne, tak to bola trošku škoda. Na akú adresu vám mám poslať balík? A budem robiť PO Box, akože taký firemný aj na môj hlavný channel. A kľudne nám tam potom budete môcť posielať nejaké veci, ale s tým, že ten balík alebo kresbu označíte, že pre Typical Sunday, aby sa nám to nemiešalo potom na mojom hlavnom kanále do Meltimeu. No čo? Ešte dáme jednu aspoň, alebo dve. Aký máš názor na topánky, za ktoré platíš iba za značku, ale nemusia byť dobré? Pýta sa Eugen TV. Eugen, počúvaj ma. Je to také zaujímavé, lebo napríklad mal som topánky Nike skateboardové, ktoré som si kúpil ja za asi 60 eur pred 6 rokmi a bol som z nich úplne mimo a na tieto topánky som robil veľmi dlho, aby som si mohol dovoliť a mal som ich doteraz, keď som sa sťahoval z Trnavy, som ich mal v botníku, ale už som ich vyhodil, lebo mi boli malé, ale to boli napríklad boty, ktoré stali že 80 eur alebo 60 a vydržali mi. Bol som v nich na milión festivaloch, skateoval som v nich, chodil som v nich každý jeden deň a nezničili sa. A potom sú boty, ktoré sú že 180 eurové a po dvoch týždňoch majú špičku odlepenú alebo také. Nej. Čiže záleží to podľa mňa od modelu alebo čo. Ale topánky sú od značky docela, no. Topánky sú podľa mňa najhoršia investícia alebo najväčší prejeb peňazí, lebo topánky sú vec, ktorú proste rozjebete aj keby ste nechceli. Môžete si kúpiť v Lidli topánky za koľko 10 eur a vydržia vám takisto, ako keby ste len si budete za 80. mať proste topánky z Lidla. Len nevyzerajú jak nejaké štýlové. Ale lepšie rozbiť topánky z Lidla, jak rozbiť, neviem, 200 eurové boty. Tak pekné boty, vieš, s pekným oblečkom je to tak väčšinou, že to stojí. No proste musíš si zaplatiť. Stojí to a musíš si zaplatiť, že oblečko môže mať hociaké. Alebo sa budeš starať o tie topánky, budeš si ich pekne čistiť, impregnovať, budeš si ich dávať sprej, ktorý... Ja napríklad som s oblečkom, mám to docela v piči, ale mám rád pekné veci, napríklad má pekné oblečko, ale napríklad, tak si možno aj niekto mohol všimnúť za tú dobu, čo robíme... Temný, za samo. Tú dobu, čo robíme podcasty, tak ja nemám až tak veľa takých tých drahších vecí. Čo, napríklad mám asi dve mikiny, takéto nejaké prehadzovacie a mám tri svetre a to už je tak roky. To není, že odteraz čo, akurát som ešte nevyhodný. Nie, ja mám plnú skriňu vecí, ešte keď som bol, kokos, ja tam mám veci, ktoré keď som bol 15 ročný, tak ešte trička sú tam stále, ktoré nosím ako domáce. Ja som si už toľkokrát triedil skriňu a furt toho mám toľko a furt nosím dokola 5 vecí, lebo sa mi najviac páčia proste. Hej, akože to je tak, ale ja tam mám jediné, čo mám, čoho mám veľa, a nenosím to až tak, jak by som chcel, sú košele teraz, ale tak to je v pohode. Ja by som sa strašne nosil slušné nohavice, košele, saka, obleky, ale podľa mňa ešte musím dospäť na to. A hlavne moja práca si to nevyžaduje, že skôr by to bol taký môj osobný štýl, že by som sa tak chcel prezentovať. Ale neviem si predstaviť, že by som hral, neviem, PUBG a mal by som na sebe oblek. Hej, je to aj drahá sranda. A je to veľmi drahá záležitosť. Len na štýl. Ale napríklad, vieš čo, že za mikinu, nejakú, že Babe, alebo Supreme, alebo tak, by som nedal 800 eur. Ale za oblek, kľudne.
Tak hej, lebo to je veľký rozdiel. Mikina a oblek je, to je hento, to je mikina. Ale proste... Oblek je proste drahý, keď máš dobrý oblek, tak drahý, ale mikinu, najlepšie, za to, že je tam nacapená nejaká pičovina na tom. Oni, jak sa to povie? No, tailored, že proste no, custom oblek. Aha, myslíš, na mieru, keď máš na mieru ušitý oblek. Na mieru ušitý oblek je najväčší shit, bráškovia. Idem ja, idem si dať ušiť oblek na mieru. Čau. Dobre, ja ešte zodpoviem jednu otázku. Čaute, idem šiť na mieru. Čau. Ežen, uši mi jeden na mieru oblek. Nespravili by ste niekedy podcast o filmoch a seriáloch? Už sme jeden urobili a možno urobíme znova. Je ich dosť na to, aby sme mohli urobiť ďalšie. Dobre, čaute. Čaute, konečne vás opúšťam aj ja. A môžete si ísť spať.